S vama aj s krídlem tvojim. Milí bratri a sestry, bratranci, sestrenice, vnúci, zešli sme sa tu, aby sme sa rozlúčili s našou chudierkou nebožkou Basu. Jej odchod na všetkých ranil, lebo bola veľmi vážená medzi ľuďma, čo dokazuje aj dnešná vzácna návšteva. Sám poľský biskup Andrej Kačinský sa došiel s našou Bašou rozlúčiť. Milé ovečky, barany, všetky smutníci. Už sem tu dlho nebyl, tak sem to tu aj trochu šukal. Hľadal! Cesta byla dlhá, ale kľudná. Zrazil som len 2 srnky, 5 zajíců a 2 policajtů. Čielo vyslíš, Baso, naše prosby. Vypros, Baso, také časy, Aby všetci z parlamentu už skončili basy. vypros nám aj trochu šťastá, Nech nás upatrí urne lásca. vypros nám aj pár tých éček, Tých, co stojí vypálení dvoch večer. vypros nám aj dobré zdraví, Lebo lepší zdravotnú starostlivosť, jak my majú aj krávy. Nezapomeňme sa napiť. Prvé čítanie. Andrej Hačunda zabil Bieguchy jednu ranu. Našel si šenkierku a včil spáva u Zemanov. Míra nestavný, prezývaný vražda. Keby v ňu moci, tak ho chce asi každá. Rýdke vlasy, Moravková je slepá asi. Je to asi o ocasi. Ženáči spravili minulý rok z Imru do sveta Círu. Tento rok posadzili na vozík, místo neho pozrelo míru. Martin Marek zas nebude mieť spašovanú ani trochu. A na neho došli a na cení lochu. Už vidíme, jak Marka Dorolka, to má žena kára. Za to, že išiel tento rok za svanilára. Ja ho nesnadný robiť tento rok richtára. Nemôže moc piť, lebo ide na bakalára.
Stalo sa to, keď prevážal súdy. Spomínam všetky slušne povídané údy. Povím vám to takto rovno. Peťa Petríka dáme sa Vína piju. túto smutnú správu. A sa nám umrela popala aj širová trávu. Dožila sa pekných 10 rokov a v Čilstevu spravíme posledných pár krokov. A kroku spravíme, do hrobu ťa dáme, až o Veľkej noci zas tu smutek máme. Či v súčasnej buránskej, slovenskej, svetovej situácii. Počkaj, tam minútu. Na hlavu štátu máme kandidátu víc ako v Americe. Prezidentský plán na Slovensku je lákavý pre velice. Už mám v tých voľbách trochu hokej. Škoda, že nekandiduje aj notorík Braňo Mojsej. Aj chce si nekončiť týmto rokem vláda. O místo sa bojí, aj sa rozstaví, že vláda. Uvidíme, čím nás prekvapia voľby prezidenta hlavy štátu. Či nebude Slovač vyhrývať nárastu. Ale keď po Gašporovičovi tam môžeme poslať aj našeho tátu. Ivan Gašporovič už kričí, jak mu chcú blíži. Neví chudáky, jak sa bude dať dôchodce za 1000 blíži. Keby dostal jak ostatní dôchodci maximálne 300. Asi by otravoval všetky bankovky. Gašporoviča darmo čekali na zahájením v Soči. Chudák zastal do plete a čeká v Dolnej Soči. Že chudobie není dobre, tak je na môj peru. Starajú sa o to komunisti ze Smeru. Dane sa zdvíhajú až štát chce od nás na každú kačku. Za chvíľu zaplatíme aj vlastnej žene zajem. Hlavne, že majú zahraniční investori daňové úľavy. A my by sme chodili zarábiať akorát tak do hlavy. Nezapomeňme sa napiť. A ten je ich súdu Fico. Nažraný je to pajac. Ktorý si kúpil skoro všetko, čiel si zmyslel prezidentský palác. Na prezidenta už si zbolí ruky, od radosti píska. Ale už ho dobíha ďalší kandidát Andrej Kiska. Politici z HDS narazili na ostrú hranu. Najskôr zrušili Mečiara a potom celú stranu. Podobný osud čeká asi aj národňaru. Slotu už vykopli, zazjezdil pod paru. Že je nuda veľká a politiku oživiť je treba. Povydali si na stredné Slovensku a voľby vyhral Kotleba.
Európska kontrola daňová. Ona na obchodníkov navozuje lotéria Božková. Slovenskí hokejisti mieli veľké oči. Keď si išli pro zlato do Soči. Nezapomeňme sa napiť. Donesla nám ho aspoň raz ťa Kuzmina. Svoju víru najvíc asi nasral svojho bývalého prezidenta Putina. Že je fašák na búrok veľký svátek. Ja Jožka Čák na robotníku asi nevyziskuj jak pátek. Je zdravý životný štýl moderný velice. Doneslo sa aj bosorkám a vymenili metle za chodecké palice. Čeká sa, nepúšťajte moc do bitky. Poslednú dobu tam nevletajú sanitky. Ale aj v Riverside dajte si dobrý pozor. Najvíc tam tuším rýpek nie bezpečnostný dozor. Šaštinskí policajci na búrok každý týdeň nekoho chyca ožravého na kole. Už si u nás zarobili aj na nové pištole. Ale si ich nekúpili. Lebo ich pod nosem trezor vylúpil. Nezapomeňme si upiť. To je čistá voda. Aj znovu, co? Není dobré na uplačení. NM strihnú na cyklistu a reflexné pásky. Je vidět, že svoje remeslo robia z lásky. Museli sme opáskovať aj buránských šablárov. A my neprovokali zatmy šanáru. Najvíc ale dal im zarobiť stric Jan Miller. Zajímaj se ma kůňa, jak drogový výlet. Že sa colníkom za alkohol stať nemôže, jeden známy ich hlasoval. Až jedného dňa auto do kukurice zaparkoval. A už sa aj pakoval. Honda Sana. Nech je basa aspoň jaká taká. Poslali sme do Polska pro kačáka. Nezapomeňme sa napiť. Aj automobilky v okolí rozmýšľajú, že dajú celozávodnú dovolenku. Nech si všetci poradí, nemusá viať vodíkový propéry. Vierka Lebetka pomôže nám slzy strašne. Z
Chceli nám ju zebrať a zamiestnať na hrašné. Nesli tam po ní žádnou nemravnou robotu. Chceli len, aby zametala a fajčila. Najskôr došiel Štetina o kamión. A potom sa mu podarilo proslopať aj horio. A keď to zebrali Bielka s Boledruchem, byli veľké polemiky. Či nebudú štanga s tým výstupkým a borovičky stána chleba a rohlíky. Keby ste chceli podpis od nejakého buránskeho sálovkára, Zíte do Petra do relaxu, Janek s Jarem do futsalu investujú, jak keby dostali rady od lekvára. A k šáre sa nám rozrastajú velice. Za chvíľu budú mieť cedulu až pri buránskej benzínce. aby sme po minulém roku nedošli s provodiakem do krížku. Musíme spomenúť aj zubníka Pálkovú Marišku. V zubníku sedzá furt tí istí zgúňáci. Nevyhodlší, jaké byli šéfovci kačáci. A poslali si to, lebo byli vajčáci. Keď som robil naposledy basu, to šedivy byli ešte decka. Či sa už konečne odlepili mami od cecka. Že sú na štadióne nové sedačky, je dobré viedze. Ale keď fotbalisti nebudú hrať dobre, aby mne mohli ich sedieť. A na ten fotbal hlede. V Buránském dvori dali nový bankomat. Aby mne ubil do peňaženky z čeho tankovať. U Zemanu je to furt bez zmeny. Vedúci je písaný Martin, ale je to na pomer jeho nastávajúcej ženy. Však to víme asi všetci. Že dala stil živý Štetinové zeci. Víme to my a vied za to aj henty. Že mu včel plací aj alimenty. Koho sa dotkne reč na tejto basi? Nemu nepomôže už ani armáda spásy. A keď bude niekto ríkať, že sme vám trepali kraviny, Pošle vám Andrej z Polska nejaké dobré otraviny. Drahí dojití, milé ovce, ovečky, barani aj baránci, aj vy starí barani, nastáva nám všetkým tá najsmutnejšia chvíľa. Aby sme sa všetci spolu rozlúčili s tú našu nebožkú basu. Tak pri svojej stratyplnej ceste, keď musíme prísť všetky buránske domy, buránske šenky a celý buránsky hotel, dočkala sa toho, aby sme jej doprili odpočinek.
A proto dajme si všetci na jej počest tento sľub. My buránskí šamblári slubujeme, že fašangové zvyky dodržávať budeme. Slubujeme! Nic nečulej. Šukám głos. Ešte raz. My buránskí šamblári slubujeme, že fašangové zvyky dodržávať budeme. Slubujeme! My búranskí muzikanti slubujeme, že do Veľkej noci enem smutečné chorále hrvať budeme. Slubujeme! My búranskí muzikanti slubujeme, že do Veľkej noci iba búranské smutečné chorále hrávať budeme. Slubujeme! Uvidíme. My vydaté ženy slubujeme, že svojím mužom vierne zostaneme. Ja som zvedavý keď. Nikto sa neozval. Ešte raz, my vydaté ženy slubujeme, že svojím mužom vierne zostaneme. Až dvie. Stačí. V dnešnej dobe stačí. My ženatí chlapi tej slubujeme, že si cudzích žen ani nevšimneme? Kto tam napísal? Nevšimneme. Jakože? Nevšimneme. Naozaj si nevšimneme. Nevšimneme. Buránske pani. My buránske pani. Tady slubujeme, spolkov zemi, že dneska v noci na šamblárom zelených hrnček ponúkať budeme. Slubujeme! My áno. A my všetci búrane slubujeme, že aj za rok na fašan zase sa stretneme. Áno! Tri štuky. 3 kose. My búrani slubujeme, že aj za rok na fašan zase sa stretneme. Bardzo słabo. Bardzo słabo. Proszę was bardzo. Chcę wam powiedzieć, że my, Burany, slubujemy, że aj za rok, na następny rok, na fašan znów se spotkamy.